Čo robíte vy v tieto letné horúce dni? My odporúčame viac oddychovať, viac hydratovať a dobre sa stravovať. Nie v lete jesť len kombináciu papriky a rajčiny dookola, tak poďme si ukázať, čo všetko nám rastie teraz, čo môžeme využiť v kuchyni. My tu máme napríklad fazulové struky a všetky fazulky sú vhodné na výživu a podporu našich obličiek, ktoré súvisia s vitalitou a energiou. Zelené, ale existuje aj žlté. Zvyklu verím tomu, že všetci už viete, že je veľmi dobrá na krv. Kvá ako koreňová zelenina je vhodná celoročne. Ich fermentovaných šalatikov, beta-karotén. Pórik je takisto typ zeleniny, ktorý vieme využiť celoročne, veľmi výživný. Mladučky, vieme ho dopestovať v našich podmienkach. Možno menej známy patizón, ale takisto veľmi lahodná chuť vysmážať. Viete s vajíčkom spojiť patizón. Cuketa, takisto veľmi ľahko sa dá dopestovať na všetky možné spôsoby. Veľmi chutná, veľmi výživná. Tu mladučký kalerab, z ktorého si vieme urobiť aj tak letný šalát s našim jablčným octom na podporu nášho črevného mikrobiomu. Ukážeme si. Domáce papriky, my sme si už zobrali, môžete si urobiť plnenú papriku, napríklad. Začínam byť hladná, nedeve si niečo uvariť. Poďme. Využíme túto sezónnu ponuku, dávajme si čo najviac lokálneho sezónneho ovocia, zeleniny, aby nás to telo podržalo na nasledujúce obdobia jesene a zimy.